Takže momentálne máme možnosť vidieť prvé lietadlo, ktoré letí MiG-29. Je lietadlo vedúci pilot, ktorý navádza v tomto prípade Airbus letky ministerstva vnútra. Toto lietadlo má vysunutý podvozok, signalizuje, že má pristať na to. Činnosť tých stíhacích lietadiel. Obidve stíhacie lietadlá, čili lietadlo, kde má pristáť, samozrejme má spojenie alebo nemá spojenie, odpovedá a je schopný pristáť na tomto letisku, samozrejme dáva signály, že je schopný pristáť. Lietadlá krúžia nad týmto lietadlom, potenciálnym cieľom dovtedy, až kým to lietadlo nie je na Zemi. Na Zemi samozrejme prebieha ďalší, potom nazývame to proces v podstate zahojatia toho lietadla. No ale tie lietadlá, v podstate, ako ste videli v tom prelete, prvé lietadlo doprevádza, to dopravné lietadlo, s cieľom, že mu ukazuje, kde má pristáť a kam má točiť, ten ho celú dobu navádza. A to druhé lietadlo, ktoré za tým letelo, v podstate má to lietadlo, ten potenciálny cieľ neustále v zameriavači, zachytený a v prípade akéhokoľvek neposlúchnutia alebo čokoľvek, je to lietadlo naozaj schopné vykonať prerušenie letu pri predstave, že to lietadlo naozaj smeruje, dajme tomu, na nejakú jadrovú elektráreň alebo hociaký iný cieľ, kde si vieme uvedomiť, že je to všetko krátka doba. Takže môžeme si povedať na rovinu, tak ako to je to realita, bohužiaľ ide o záchranu ľudského života, môže dojsť k prerušeniu letu toho cieľa v prípade akýchkoľvek nebezpečných situácií, ktoré ohrozia ľudské životy na Zemi. Takže máme možnosť vidieť, že Airbus 319, nový vzdušný prostriedok našej letky ministerstva vnútra nám pokračuje po ľavom okruhu dráhy 36 a zrejme teda nám tu i pristane. Áno, tie stíhacie lietadlá, ako vidíte, sú stále za ním. V podstate ten zbraňový systém tých lietadiel má v podstate také schopnosti, že neustále to lietadlo si drží v podstate tak povediať v zameriavači, že ten zbraňový systém má stále nastavený ten na odpal rakiet a akéhokoľvek možného použitia voľby zbrane. Máme možnosť vidieť, že Airbus teda bude poslúchať našich stíhačov. Áno, nič nebude ostáva, keďže to je nové lietadlo, musíme si ho vážiť. Áno, má vysunutý podvozok teda a chystá sa nám na pristáte. Máme chvíľočku času, ja by som len uviedol, že tento Airbus nie je lacná záležitosť, že máme ho teda možnosť využívať našou letkou ministerstva vnútra. Je to nevyhnutnosť generačnej obnovy, ktorá nás čaká samozrejme v neskôršej vzdušných silách ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ale pozrieme sa na ten Airbus, je to krásne lietadielko. Predvádza sa nám v pomalej tretej zatáčke. Vidíme, že piloti za tú krátku dobu, čo teda máme v opise letky ministerstva vnútra, skutočne zvládajú. No ešte nám nepristal. Áno, ale je to tesné. Možno aj oceníme, že migy, ktoré máme na vzduchu, nám až tak nehučia, že sa môžeme aj porozprávať. Áno, určite, ale chlapci sú teda neustále v práci, ako som to tak povedal. Áno, k tomu len poviem tak, že vlastne tieto lietadlá, ktoré vidíte, potom aj pri pristáti si máte možno všimnúť, že naozaj majú skutočné rakety. Majú skutočné rakety na odpaľovanie ciele svetových vyžarovaní. A sú to ľudia, ktorí aj dnes slúžia v podstate 24-hodinovej službe, ráno nastúpili a až zajtra končia, takže oni majú, jak sa povie, osnova nervovzdušný boj, už len z toho dôvodu, že pre mnohých zahraničných našich kolegov to bolo považované za to je výnimočná príležitosť zabojovať si s MiGom 29. Samozrejme, svoju kožu lacno na to nedáme, takže pomáhajme si vždy svoju farbu.
Presne to som chcel počuť, toto sa mi páčilo. Medzičasom nám teda opäť odlieta vládny špeciál a myslím, že pomaličky sa budeme posúvať. Ale teda možnosť vidieť pristávať naše teda opravné MIG-29 a teda máme ešte pár posledných hodín na teda stánok Poštovej banky, kde teda máme možnosť súťažiť a hrať sú teda tabletných sekúnd. Užite si to predtým, než teda nastane pravý sliacký rachot.